Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Ešte stále sa túlame po Sri Lanke. Na cestu z Kolomba do Kandy sme dostali nového šoféra, ktorý sa predstavil ako GC. To meno vraj dostal od nášho honorárneho konzula pana Mahena, lebo vraj jeho sinhalské mená sú dlhé a zložité. Volá sa Jaidvedengeregeng Sambaraganska Ravanara. Ale keď chce, nech je GC. Okamžite nás požiadal, aby sme hádali, koľko má rokov. Chcel, aby sme mu lichotili, lebo na svojich 73 naozaj nevyzerá. Vyzerá tak na 72. Pripomína korkový štupel od stredne drahého vína. Je nízky, bledohnedý, trošku dierkovaný. Má husté biele vlasy značky Pepša Sul, ostrihané na taký chalanský účes. Pozerá sa na každého veselými, ale prenikavými očami muža, ktorý už pochopil oveľa viac, ako by potreboval a vládce viac, ako mu vekom prináleží. Dáva mu to pocit prevahy nad hlúpými a unavenými. GC sa teší, že vie o živote oveľa viac ako mladý a vydrží oveľa viac ako starý. GC je šofér, ktorému ste radostne podriadení. On určí, kam sa pôjde, kedy a ako dlho bude trvať cesta. V jednom kuse dokazuje, že je pružný, svieži, mladistvý a vytrvalý. Cesta s ním bol jeden nekonečný súboj. GC predvádzal, že vydrží šoferovať hodiny bez oddychu. Že vydrží celý deň nepiť, nejesť. Že celé hodiny nejde ani na malú, ani na veľkú, ani na strednú potrebu. Stredná to je taká, keď idete na jednu a podarí sa aj druhá. GC má senzačnú fintu, nikdy nič neodmietne. Hovorím, GC, mohli by sme konečne zastaviť na kávu? Asi po 3 hodinách jazdy. A on hovorí, skvelý nápad. Ale šoferuje ďalej. Miniete jeden hotel, druhý, tretí a nič. Už prešla hodina od mojej prosby a ja som nemal na mysli kávu, ale potreboval som ísť na vecko. Hovorím, GC, please, nechceli sme zastaviť? Pozrel sa na mňa nevinným, prekvapeným, provokatívnym okom. Nevedel som, že chcete zastaviť hneď. No tak teraz a hneď. Ako prikážete, Mr. Boris? Lenže ako náročky na okolo je zelená džungľa a najbližšiu hodinu ani náznak po žiadnom penzióne. Už mám na krajičku, aj na hlavačku. Občas si spomeniem na to, ako v románe Krstný otec šikovne popravovali v aute nepohodlných. Mafiánsky kat sedel vzadu, prehodil človeku, čo sedel pred ním cez hlavu slučku a potom už len zaťahoval a zaťahoval, až odpor ustal a zrazu bolo cítiť v aute, že popravený si nedobrovoľne vyprázdnil mechúr. Bože, ja to tuším, spravím aj nepopravený. Pritrafilo sa mi to raz v Paríži cestou autobusom z Orly do mesta. V lietadle sme vypili pár piv, na letisku sme to nestihli, potom už nebolo kde. Ja som myslel, že v tom autobuse zomriem, ale hanbil som sa zastaviť autobus plný cudzincov a tam niekde na okraji, ach, tak som v živote netrpel. Nikdy som neveril, že to môže byť také zúfalé. V polovičke cesty som dostal triašku a začal som sa potiť. Tiekli zo mňa poldecové kvapky. Na konečnej autobusu som vyrazil, vletel som do jednej reštaurácie, vbehol som na Panské a nič. Ja som tie pivá po ceste jednoducho vypotil. Ale to sa mi na Sri Lanke nepodarilo. Zrazu vidím, blížime sa k reštaurácii v betonovej rotunde. Tu zastavíme, aj keby som ho mal zabiť. GC, stop, now! Pozrie na mňa, či to myslím vážne, a hovorím, okamžite. Náš šofér zastal s rezignovaným výrazom, ako keby odovzdával loď somalským pirátom. Pokrčil plecami a zašiel k rotunde. Vyskočil som ešte za jazdy z auta. Vbehol som do miestnosti, v ktorej sú akési neprestrené stoly. Pred pohľadmi dvoch zasnených domorodcov prebehnem okolo kuchyne na dvor a tam je typická búdka a v nej, bože, to sa nedá opísať, diera v zemi, obsraná na úroveň umeleckého diela. To sa dalo vystavovať v galérii moderného umenia. A nad tou dierou divoký tanec obrovského roja lesklých nadšených múch. Trikrát ma naplo a vybehol som späť pred reštauráciu. GC sa pokojne rozprával s dvoma okatými majiteľmi.
Kým som naskakoval do auta, spýtal sa ma, či chcem kávu alebo čaj. GC, ja ťa zabijem. Nakoniec ma zachránila hustá džungľa. Myslím si, že GC by si rozumel s mojou mamou. Tá nemá rada, keď nosím okuliare. Vysvetľujem jej, že nevidím pri šoferovaní. A moja mama argument neprimne. Hovorí, s okuliarmi šoferuje len zbabelec. GC je odvážny. Má najmenej 4 dioptrie a väčšinu času šoferuje nalepený na predné sklo s prižmúrenými očami. Ale je odvážny a okuliare nepotrebuje. GC tvrdil, že je ranné vtáča, že v prípade nutnosti nepotrebuje 3 dni spať. A vždy mu stačí len hodinka si zdriemnuť. Lenže tú hodinku si sám nevyberal, spánok ho jednoducho prepadol. Išli sme si pozrieť drevené masky, GC si sadol pri vchode do ratanového kresla, otvoril noviny a okamžite pod nimi zaspal. Spoza novín sa o sekundu ozývalo veľké chlapské chrápanie. Už sme chceli odísť, tak som ho jemne zobudil. Hovorím, GC, spíš? Ja? Nikdy, vyskočil GC ako gumený panáčik. Dokázal zaspať po sediačky. Na finále sprievodu Perahera uprostred rachotu bubnov a vrešťiacich trúbok si tajne postojačky pospal 2 hodiny. Znova som sa mu jemne dotkol pleca a on okamžite precitol. GC, ale teraz si naozaj spal však? Ja nikdy nespím, len občas hlboko premyšľam. Mal som GC ho rád. Dobre sa s ním po ceste rozprávalo, aj keď moja manželka tvrdila, že GC má celkom nezrozumiteľnú angličtinu. Ale to bolo ako s vojnovými šiframi. Stačilo odhaliť princíp. GC má trošku nové umelé zuby, takže namiesto yes hovorí yes, namiesto USA juža, namiesto passport pášpo, ale ja som zvyknutý. GC hovorí po anglicky s vietnamsko-talianským prízvukom. To už som tu rozprával, ako odo mňa Vietnamci pýtali po anglicky pas. Malý vráskavý vojak na mňa kričal pí, pá, pó, čo znamenalo please passport. Človek si v cudzine zvykne. Ale veď aj moja manželka v hoteli Queen s cigaretou v ruke chcela popolník, čo je ashtray, ale od únavy si pýtala od čašníka restroom, čo sú toalety, takže jej priniesol popolník ako šerbel. Angličtina je medzinárodné esperanto a každý môže rozprávať, ako vie. Náš kamarát fotograf sa v New Yorku pýtal v metre neznámeho človeka po anglicky na trasu, ktoré metro ide do Queensu, a ten človek zajasal. Habla espanol, vy hovoríte po španielsky? Ja som sa naučil GC mu rozumieť a on mi rozprával o tom, ako na Sri Lanke astrologovia vyberajú sinhalským deťom mená, ako funguje ľudové bankovníctvo, ktoré je založené na dokonalej dôvere, prečo zmizli z okrajov ciesty malebné stanky s rybami a krvavým mesom. To preto, lebo pár členov vlády vlastní reťazec nových obchodov. Vysvetlil mi, prečo tamilskí tigri tak dlho bojovali, lebo nad prílivom ich žije 50 miliónov. A prečo prehrali? Lebo všetci ich ochrancovia ich predali za nové investície. GC mi rozprával o jednom obrovskom sklamaní, keď pri výročí nezávislosti ostrova prišiel na návštevu princ Charles. Mal navštíviť Colombo a Candy. Candy sa na jeho návštevu 2 roky pripravovalo. Vyčistili kuty, opravili domy, vybielili priečelia. Chrámy vyleštili, pozlatili. Bolo jasné, že sa budú rozdeľovať vysoké vyznamenania. Zrazu bum! Pred princovou návštevou teroristi odpalili pred chrámom zubu nálož a bolo po návšteve, lebo bezpečnostné zložky nedokázali princovi zaručiť ochranu. GC začínal ako poslíček, potom robil na pošte, vyučil sa za kuchára, absolvoval vojenskú službu, kde si spravil vodický preukaz a už 50 rokov pracuje ako šofér. Je na to pyšný. Cestou do Colomba mi 3 hodiny rozprával históriu chýrnej skaly Sigeria a osudy všetkých jej vládcov. GC vystúpi na Sigeriu každý rok 10-krát. A minulý rok vyliezol 3-krát na Adam's Peak, čo je najposvetnejšie miesto na Sri Lanke. Mimo obdobia sucha je to náročný výstup aj pre mladých horolezcov. Mnoho ľudí zmietli prívaly vody alebo odfúkol prudký vietor. GC je presvedčený, že tam vylezie aj v 80-ke.
Veľa šťastia, GC, a dlhú večnú mladosť. Sú cesty obyčajné, osudové, každodenné, ktoré už nevnímame. V knižke Veverka som vložil hlavnej postave do úst vetu: nič na svete nie je tak ďaleko ako Nitra, keď sa ti nechce ísť do Nitry. Ale sú aj cesty radostné, napríklad do Senca. Od detstva sa teším na cestu do Senca. Alebo teším sa ísť cez Brusno do Lopeja. Rád chodím do Viedne, na trh na šmant. To sú same radostné ciele. Ale najradšej mám trasu z Kolomba do mesta Kendy. V polovičke cesty začne byť krajina hornatá a asfaltka plná zákrut a v tých zákrutách sú dedinky. A každá dedinka sa špecializuje na niečo iné a pri ceste ponúka svoje výrobky, alebo ovocie, alebo len plastové hračky, výrobky z kože, kokosové orechy, masky. Vojdete do zákruty a tam sú vedľa seba stánky so samými ananasmi. V ďalšej zákrute s kešu orechmi. V ďalšej umelohmotné autička, trúbky, postavičky. Pripadá mi to ako srilanská cesta života. Najviac stánkov a obchodíkov je s orieškami kešu. Majú to vyskúšané. Odoláte prvej ponuke, druhej, tretej, ale v štvrtom stánku si už kúpite. A kým dôjdete k 30., tak si kúpite ešte raz. Každý predávajúci má dva stánky. Spravodlivo, na jednej strane a na druhej. Na jednej strane je prvý a na druhej tak predposledný. Kešu je vzácne. Je oveľa vzácnejšie ako búrske oriešky. A u nás pomerne drahé. Ale ten orech má krásny dizajn. Vyzerá, ako keby sa veľký burák uložil k spánku. A keď človek žuje kešu, tak si vyrobí v ústach takú sladkoslanú kašu a občas do nej vloží nový orech, aby ju zahustil. Mňam. Potom príde ananasová dedina. 30 stánkov. Na poličkách ananasy. Od malých ako tenisová loptička až po obrovské ako rugbyová lopta. S manželkou sme uvažovali, ako dokážu domáci očistiť ananas tak, aby na ňom nezostali tie malé tmavé fliačiky. Vždy sme si kupovali buď celý, alebo naporcovaný čistý. Ale teraz som zámerne vybral jeden stredne veľký, medový, aby ho pred nami očistili. Predávač, mladý muž, zobral ananas do ruky ako kráľovské jablko, majstrovsky si ho obzrel, ako brusí curový drahokam. Michelangelo povedal, že v každom kameni je ukrytá socha, stačí ju objaviť. Predávač zobral z pultu nôž, vybrúsený do tenučkého mesiačika, a ja si hovorím, teraz uvidím majstrovský výkon. Naučím sa to a budem tým ohurovať. Mladý synhalec chytil ananas ešte pevnejšie a neochvejnou rukou ho brutálne orezal do kocky. Nebabral sa s ním. Orezal šupu, z ananasu zostala polovička. A orezané zahodil. A to, čo zostalo, nakrájal na kocky a podal nám ich. Tak to kezie čokolom. Toto dokážem aj ja. Lenže ja som trošku lákomý. A tak nie, že lákomý, len tak európsky šetrný. A zbabelec, lebo ananás vzácna vec. Ale pre domácich je ananás burina. Cudzincom predajú krásneho medovo-zlatého kilového macka za 10 korún a domácim za 3 koruny. Tak čo sa budú zdržovať šúpaním? Šup, šup, šuba do úst. Škoda, že naše zemiaky nemajú takú chuť ako ananás. Možno až v nebi. Moji miláčikovia sú kokosoví orechovia. Na ceste do Kendy ich predávajú v žltej a zelenej verzii. Skutočne málo čo na svete mám tak rád ako čerstvý kokos. A on je ku mne láskavý, hojivý, priateľský. V krajinách, kde sa plazím v tieni ako starý had a tečú zo mňa poldecové kvapky potu, je kokosový orech môj záchranca. V najlepšom prípade natrafím na človeka, ktorý má svoje kokosové palmy, vylezie do koruny a otrhne mi čerstvý orech. To je sen. Domorodec zručne oseká koniec orecha a podá mi ho, ako keby som vyhral tenisový turnaj, a on mi podáva pohár. Už pár razy mi kokos vyložene zachránil život. Vytrhol ma z tropického blúznenia a halucinácií. Keby sme na jednej ceste na indonéskom ostrove Flores netrafili na palmový háj, tak neviem, ako by som sa dokázal vrátiť na misijnú stanicu. Asi by som tam dodnes blúdil a blúznil o lietajúcich rybách. Čerstvý kokos je veľký, ťažký,
plný nepopísateľne chutnej perlivej tekutiny. Omylom ju nazývajú kokosové mlieko. Čerstvý kokos je obalený geniálnym pevným hrubým obalom. Môžete si vybrať tumbly zlatý, sladký a voňavé king coconut žltej farby alebo menej sladké zelené nazývané kurumba. Na Sri Lanke sú čerstvé kokosové orechy všade pri ceste. Nádherné, optimistické, pripomínajú gigantické hrozná. Stačí zastať a vybrať si krásavca. Pijem chladnú, chutnú vodu z kokosu a cítim, že sa mi vracia život do tela. Voda z kokosového orecha obsahuje všetky minerály, ktoré človek stráca pri potení. Pri jednej dávke nastane to, čo lekári nazývajú razantné obnovenie rovnováhy. Po dopíti vrátim orech predavačovi, on ho mačetou rozsekne na dve polovičky a ja kúskom škrupiny vyjedám vnútro orecha. Bielú lahodnú hmotu, niečo ako puding, ale ešte jemnejšie, nie veľmi sladké, ale neskutočne síte. Na jedinom kokosovom orechu sa dá prežiť celý deň. Vzácny je nektar z kokosových paliem. Zbierajú ho šikovne domorodci prezývaní toddy. Pohybujú sa po palmách vrtky a ľahučky ako veveričky. Palma určená na zber nesmie mať plody. Zberači zviažu jej rozkvitnuté kvety, z ktorých vyteká asi 3 týždne nektar. Každé ráno a večer chodia zberači a zbierajú z nádob úrodu. Z nektaru sa vyrába palmové víno toddy. A varením toddy sa vyrába surový cukor jaggery. Kvasením palmového vína a destilovaním sa získava arak. Skvelý miestny koňak, zlatej farby a jemnej chuti. Najlepší je s chladeným ďumbierovým pivom. A keď je k tomu deň, aký má byť, a sedíte v tieni na terase nad morom, tak to už hraničí s rajom. Z kokosových plodov sa vyrába milión užitočných vecí. Z listov, z kmeňa palmy. Vyrábajú sa ploty, strechy, nádoby, ozdoby, pevné lána. V tropoch má kokos 100 druhov využitia. Na Slovensku iba jedno. Používa sa ako nadávka. Ty kokos. Ale znie mi to lepšie ako ty kokso. Asi preto, že kokos mám radšej ako koks. Cestovanie po svete je dosť náročná práca. Veľa energie si vyžaduje komunikácia v cudzom jazyku, platenie v cudzej mene, vybavovanie vecí s miestnymi ľuďmi. Problém s nápadom všetkému doma zdrhnúť a vybrať sa na cesty je v tom, že v podstate človek naozaj všetkému zdrhne. Ujde od známeho kresla, vôni, od chladničky, od počítača, od všetkého, čo je také príjemné, keď si to neuvedomujeme. Občas si na ceste s manželkou kladieme otázku, prečo sa tak senzačne máme a pritom sa tak senzačne necítime. V novom prostredí treba strážiť batožinu, vybavovať ubytovanie, zvyknúť si na teplo, na vlhko, na inú mentalitu. Všetko je každý deň nové a iné. Mať svoju mentálnu energiu stále v strehu je únavnejšie, ako by človek predpokladal. Ani nevie prečo a začne byť podráždený. A vo dvojici je to ešte horšie. Taký 12. deň cesty po Sri Lanke sme boli s manželkou z nekonečných prejazdov, skorých vstávaní a zložitých programov taký vyčerpaný, že sa začali diať záhadné veci. Doteraz som o takom niečom iba čítal. Skvelý maďarský spisovateľ Istvan Örkény má legendárnu novelu Tótovci. Napísal podľa nej aj divadelnú hru, ktorá triumfovala na celom svete. Príbeh je jednoduchý. Počas prvej svetovej vojny príde k maďarským manželom Tótovcom stráviť dovolenku plukovník, ktorý na fronte velí ich synovi. Na fronte sa nervovo zrútil. Tótovci v rámci vojnového nasadenia vyrábajú papundeklové škatule. Plukovníkovi sa práca tak zapáči, že ich núti pracovať do úplného vyčerpania bez oddychu a bez spánku. A jedia počas práce. A zrazu začnú nedorozumenia, lebo Tótovci aj plukovník iné počujú, ako ten druhý povedal. Plukovník sa urazí, lebo počul, ako pán Tót mu radí, aby si vybral ten kúsok hovna z ucha. Tót prisáha, že povedal, pán plukovník, sedí vám na pleci mucha. Potom pani Tótová počuje, ako jej plukovník tvrdí, tá vaša polievka sa nedá žrať. Ale plukovník hovorí, že povedal, mne sa ešte stále nechce spať.
Táto komunikačná porucha privedie tých troch ľudí až k vražde. Kto koho zavraždí a ako, to si prečítate v knihe. Zaujímavé je, že ja som ten for považoval za dôkaz Örkenieho spisovateľskej invencie. A zrazu 12. deň cesty po Sri Lanke sa ma manželka pýta. Povedal si, že čašník je debil? Nie, povedal som, že lepší mangový džus som nepil. Ja som počula čašník debil. Zrazu sme zjedli polievku a počujem, ako manželka hovorí, že je to hnusné žrádlo. Nechutí ti? Prečo? No, že si povedal, že je to žrádlo hnusné. Ja? Nie, ja som povedal, že toto by mi v živote nenapadlo. A potom sa to priostrilo. Povedal som, že to jedlo stalo 12.30 a manželka počula, že jej hovorím, že je otravná veverica. Potom som ja počul, že ona na to tu už série a ona tvrdila, že povedala, prečo ten chlap tie taniere konečne nezoberie. Nuž, ona vie, čo chcela povedať a čo naozaj povedala, ale pointa je trošku komplikovaná, ale dôležitá. Keď totovci zavraždia plukovníka, tak sa dozvieme, že nie, že on zle počul, ale oni mu naozaj tie urážky hovorili. Že to nebol sluchový klam, že to iba tak hrali, aby plukovníka priviedli do blázinca a konečne sa vyspali. Nepátram potom, ako to bolo naozaj na Sri Lanke. Začnem, až keď sa tá porucha objaví aj u nás doma. Toto rozprávanie sa volá Tajomstvo Budhovho úsmevu. Prezradím vám ho ešte pred koncom. Bože, ale to je zas téma. Už vidím, ako mama obracia oči k nebu, susedia sú pohoršení, ale nedá sa nič robiť. Musím to povedať. V Egypte, v Maroku, v Tajsku aj na Sri Lanke je to niečo bežné. Najprv si myslíte, že je to náhoda. Že to domorodci robia iba tak z nepozornosti, že im to ušlo, že sa pozabudli. Dobre, dá sa to pochopiť aj ospravedlniť, ale postupne si všimnete, že to robia stále a všetci. Že sa nepozabudli, že sa v tom vyžívajú. Naozaj nepreháňam. Môže vám to potvrdiť každý, kto strávil nejaký čas v trópoch. Robia to bohatí aj chudobní. Na kaste nezáleží. Raz som si uvedomil, že to robia aj v Indii. Teda nie aj, ale najmä v Indii. A samozrejme aj na Sri Lanke. Sú v tom takí majstri ako Íri v biliarde. Ja stále, kým to rozprávam, premýšľam, že až príde tá chvíľa, keď sa dostanem k veci, ako to robia a čo, jak to pomenujem. Jednoducho, chlapi v tropoch, domorodci si v jednom kuse, no čo poviem to, v jednom kuse si prehrabujú vercajk. Viete, čo tým myslím? Dospelí muži, hraví chlapci, vážni úradníci, sebavedomí policajti, preduchovnili mnísi, aj rozbehaní čašníci si od rána do večera a večer teda fest, siahajú do rozkroku. Majú rôzne techniky podľa druhu oblečenia aj podľa nátury. Praktikujú také roztržité štipkanie, zamyslené poťahovanie, meditatívne si opierajú hánky ľahko zovretej peste o ten vercajk, ale najčastejšie je to niečo medzi netrpezlivým žmolením a láskavým zovretím. Ich ručnú prácu je naozaj ťažko porovnať s našim európskym škrapkaním. To naše oné je pochopiteľné aj ospravedlniteľné. Veď komu sa to ešte nestalo, najmä v teple a vlhku, môže byť svrbenie na niektorom chulostivom mieste silnejšie ako pevná vôľa a výchova a chlap si nenápadne prstikom dvomi škrap, škrap. Ale to je len naliehavá prvá pomoc, okamih, ťuk, ťuk a ruku preč. Ale títo Egypťaci, Indovia a iné teplomilné národy nemajú zábrany. Uvediem vám príklad, jeden za všetky. Mladý klenotník nás vlákal do svojho obchodu, usadil nás pod ventilátor a sám si sadol oproti nám, vyložil na pult šperky, prstene, náhrdelníky a náušnice. A moja manželka ma tak nenápadne drgá šepkami. No a ľavú ruku má na korunovačných klenotoch. A naozaj, pozerám, ten klenotník si druhou rukou nenápadne prehrabuje vercajk. No, nenápadne, keby končekmi prstov, ale on si normálne krotil pitona. Mal ho celého pevne v hrsti. Niečo neskutočné. Uvažoval som, čo je príčina. Je im teplo, potia sa, svrbí ich to, alebo sa udržujú vo forme. Alebo sú to nenápadné spomienky na budúcnosť?
Odpoveď neviem. Môže to byť čokoľvek. Ale jedno isté. Keď si to v tropoch robia všetci muži v každom veku a v jednom kuse, tak to musí byť niečo neodolateľné. A nebude to ani nepríjemné. Pozrite sa na Budhu. Ako sedí v tom lotosovom sede, tak si ho pozrite lepšie. Aj on tam má tú spodnú ruku. A jeho úsmev hovorí za všetko.